Dobrý deň, vojak. Vítajte v jednotke špeciálnych efektov. Dnes sa pozrieme na prácu dôstojníka Brainera, ktorému sa úspešne podarilo zmiasť nepriateľské vojska s pomocou grafického softvéru. Jeho prvá úloha bola vytvoriť falošnú fotografiu. Nebezpečného robota psa zakomponoval do scény s rovnakým svetlom. Všetky rušivé elementy v pozadí vyretušoval a s pomocnými čarami perspektívy robota skosil a vložil svoju fotografiu. Upravil farby a pridal tiene. Výslednú fotografiu doladil a poslal nepriateľským vojskám. Tí rezignovali kontrolu nad daným územím. Ako druhú úlohu mal vytvoriť klamlivý návrh robota, aby nepriateľ minul suroviny na jeho výrobu. Rôznymi spôsobmi vektorizoval bitmapu robota. Najvhodnejšia sa ukázala metóda obrysom. Pomocou nástroja na úpravu ciest a množinových operácií návrh upravoval. Pridal kóty, pozadie a klamlivý popis k vytvoreniu robota. Nepriatelia sa ale oklamať nedali a pochopili, že ide o falošný návrh. Tretia úloha dôstojníka Brainera spočívala vo vytvorení modelu robota pre boj v kyberpriestore. Postupne vytvoril každú jeho časť, tie spojil. Cez bulinov rozdiel vytvoril miesto v trupe. Kryt hornej časti nohy modifikátorom Solidify pridal hrúbku. Materiálom každej časti priradil vhodné údaje, pridal textúru a zakomponoval výsledok do scény. Model poslal do kyberpriestoru, kde rovnako ako v prvej úlohe bojuje o kľúčové územie. Napriek malým až neexistujúcim skúsenostiam dôstojníka Brainera bol sám so svojou prácou spokojný. Ocenil skúsenosti, ktoré získal a teší sa na jeho ďalšie zadania v boji proti kybernepriateľovi.